Tomikit Kovač sa takmer po roku vrátil do profiringu. Náš najúspešnejší boxer sa chystal na svoj jubilejný 20. zápas a nikto nepochyboval o tom, že svojmu súperovi Nemcovi Steveovi Krkelovi uštedrí KO. Kovač pre zranenie ruky nestal v ringu od zisku titulu majstra Európy v organizácii VBO, z ktorého sa tešil minulý rok vo februári. Aj preto mal pred duelom s nemeckým pestiarom obrovskú chuť, motiváciu, ale zároveň pociťoval aj nervozitu. Mám trému. Ja si myslím, že človek nastupuje do ringu a ide o veľa. Vyhrať alebo prehrať, som presvedčený, že sám je veľmi pripravil a som pripravený na tých 8 kôl, čo sa bude boxovať, takže keď sa podarí vyhrať KO, tak určite budem veľmi rád, ale ide mi o to, aby som dobre zaboxoval zápas. A to sa mu aj podarilo. Vypredaná športová hala v Trnave videla víťazný návrat do ringu skvelého Tomiho Kida. Náš najlepší profiboxer sa ukázal vo výbornej fyzickej forme a čo je dôležitejšie, dozrel aj mentálne. Boxoval disciplinovane, takticky, no aktívnejšie ako súper, ktorý sa väčšinu duelu držal v defenzíve. Chcel som spraviť rešpekt v ringu. Chcel som zase silný úder a potom som sa nechcel vybiť. Nechcel som dávať zbytočné údery do krytu, lebo som videl, že má strašne dobrý kryt. V prvom rade som mu radil, aby sa mu neprispôsobil, aby pri ňom neostával, pretože Tomáš vždy spravil 2-3 dobré údery, ale prvé kolo chvíľu tam ostával a potom aj inkasoval, čo bolo nebezpečné, pretože tento štýl boja vyhovoval Nemcovi. Pokiaľ Tomáš boxoval na dištanc a nepúšťal ste ho k sebe, tak v podstate mu nič nehrozilo. Nemec bol príliš pomalý na to, aby Tomáša zasiahol nejakým razantnejším úderom. Šikovný som bol na nohách, úplne som čakal tú prednú, zadnú, jak zaútočil, až vždy som mu odtancoval a boli chvíľky, keď som cítil tú jeho rukavicu s tou zadnou rukou, s obavou rukou, že aj bol tam ošup, takže dobre som uhol, nedostal som úder a je to dobré. A bolo to dobré aj po 8 kolách, pretože rozhodcovia sa jednohlasne zhodli na tom, že víťazom duelu sa stáva náš borec. Pripísal si tak 20. víťazstvo, v profiringu ostáva nezdolaný a ešte ani zďaleka nepovedal posledné slovo. Po tomto zápase by mal stupnúť v rebríčku vyššie, takže dá sa predpokladať, že ďalší skôr bude ešte silnejší. Chcem ďalej trénovať a makať a teším sa na ďalší zápas. Ešte viem byť ešte lepší.